Brzec, lebo to by bol lepší odlesk, ale myslím si, že medaila z kajakárskej kategórie do 23 rokov sa už veľmi ráta. De La Souza je jediný, ktorý neťukol. Krejčímu sa to v úvodzovkách taktiež nepodarilo v semifinále. Teraz Čech potrebuje zopakovať výkon, ak sa chce s Francúzom pobiť o zlato. Medzi trojkou, štvorkou to veľmi natlačil pod ten kamen na tesno, takže nechcel sa tam nechať vyplaviť. Tam sa tiež veľmi mení voda, takže nenechával to na náhodu, išiel tam čo najkratšiu možnú dráhu. Zatiaľ 34 sekundy náskoku, trošku zo širšia si vyšiel v tej poslednej protiprúdnej bránke číslo 10, aby mal lepší nájazd do 11 a do 12. Teraz séria dvoch protiprúdnych 13 a 14 po tom skoku. Pekne zachytená 13-ka. Dôležité je, že po 13-ke chytil energiu prúdu a teraz veľmi tam hodil hlavu, vlastne nechcel tam ostať vysieť, nechcel tam zmetkovať, riskol to, že mu tá hlava dočiahne do tej brány. Zatiaľ to nenabieha ani ako kontrola, takže rozhodcovia to pravdepodobne na každú bránu nám prichádzajú do systému rozhodnutia od viacerých rozhodcov, čiže pokiaľ je tam zhoda tých rozhodcov na tom, že to bolo v poriadku, tak ani nenabieha review a kontrola zo strany videorozhodcov. Krejčí ide vynikajúco, zvládol poslednú bránku a čestné porovnanie s De La Souzom. Nakoniec 500 sekundy rozhodlo o tom, že Francúz je majstrom sveta do 23.